hovorím to aj dneska, nevieme to, my na ten hokej nosíme peniaze, dáme peniaze, toto nevieme. No, vedeli sme to 20 rokov, 21 sezón a teraz sa to už nedá, takže proste nemáme iný problém, ani si nie sa vykrikovať, takže my sme radi, že sme volenčania, ale akurát je taká situácia. Vás rodičov, lebo nás je názory HKM poznáme, my by sme veľmi radi a skutočne úprimne počuli názor a stanovisko vás ako rodičov, pretože je to to, čo momentálne na podstatnú rozdú nemáme, veľmi úprimne máme, teda ak je to možné niekoho, kto je medzi vami, alebo voľne začnete diskutovať, sme na to pripravení a budeme za to vďační. Ja ešte ak dovolíte, kým sa niekto prihlási z vás, chcem len povedať, že v súčasnosti je platná zmluva do konca roka, sú uzavreté zmluvy. Ja ako štatutár nemám právo moc rozhodnúť sám o navýšení dotácie o 50, 70, 100 tisíc eur. Musí to urobiť mestské zastupiteľstvo a na základe toho potom sa to môže podpísať. Mestské zastupiteľstvo ale musí nájsť aj zdroje, pokiaľ by chcelo podporiť vyššou sumou, tak niektoré aktivity musia byť vypustené a jedine takýmto spôsobom, len pre vysvetlenie, aby ste vedeli, kde siahajú moje kompetencie a ako je z nich vyskáť do konca tohto roku. Ja len to poviem na svojej pozícii. Ja musím chlapca mala od 4 rokov, hej? Teraz nastal taký problém, teraz ten problém nebol. Ako možno hrať za všetkých rodičov, stojí nás to tiež peniaze a stojí nás to tiež náš čas, ktorý dávame do toho okna. Je to viac ako času a po peniazom. Ale teraz, keď sa deti začali pýtať, kedy budú mala, ja je poviem za seba, tak čo mám povedať, teraz mi bude hľadať, alebo ako musím hľadať druhý klub, alebo ako neviem mu to vysvetliť. Ja vám odpoviem iba toľko, je platná nájomná zmluva, ktorá je uzavretá, aj pre dotácie na tento rok. Ja takisto neviem vám povedať ani chlapcu, ja som mal tiež syna v hokejovej triede, tiež som chodil tak ako vy, bol som dokonca vedúci krúžku, chodil som cez soboty, nedele s tými chlapcami na zápasy, na turnaje. Viem si to predstaviť, ale toto je otázka naozaj nie na mňa, ale na HKM. Možno by to nevidelo taký čierny ako nemčí, ale my sme samozrejme sa snažili, rokujeme pán Kankár v minulý týždeň a ja dneska sme boli s pánom prednostom, s pánom primátorom, tak ako nevidíme to tak úplne ako že nie. Pán Čanky hovorí, zajtra teoreticky už vždy to tak bolo, 15. sa začalo mraziť, ale nemôžeme začať mraziť ešte, nevieme to, ako pán primátor má pravdu, že do konca roka je zmluva jasná. Keby sme ako išli silou mocou na to, tak to tento, do tejto 31. decembra, aby sme si dodržali, aby sme mali svoju čest, tak to viem, ale keďže tá sezóna nekončí 31. decembra, ale končí v apríli, to je kvôli tomu, to presne, lebo čo potom, že ten problém bude aj ďalej, že za toho nás chodí. Ja pevne verím, tak ako sme si povedali pred pol hodinou, alebo tak, že nájdeme to riešenie, nejakú tú zlatú tretiu cestu, aby tie deti, ja neviem, 2 týždne boli na ľadu. Môžem? Ja by som ešte chcela nadviazať na pani. Možno želať bude, ale chcela by som sa spýtať, či aj bude mať s kým, pretože tréneri veľakrát nedostávali plat. A myslím si, že niektorých to už prestane baviť a nebude mať kto tie deti trénovať. Že či je vôbec aj zabezpečené, že budú mať s kým trénovať tie deti. Keď nebudeme musieť platiť tých ľudí, ktorí robia ten plat, tak bude peniaze sa používajú iné. Napríklad spomínali ste aj tie rehabilitácie. Donesiem vám bloček, tam sú ďaké dotácie na listro, dneska 3 veci prosím na 235 eur. V živote sme nedostali na kránku jednu vec, nikdy. To sú 3 veci, 235 eur. Chodíme do kempov, kade tady po Slovensku, pretože tu máme dve plochy, nie sme schopní nikdy nič uložiť, my tu u nás. Kempov sa platí 300 eur na týždeň, kade tady, sme ochotní cestovať proste.
vedú to. Tuto ja musím trénerovi dávať peniaze môjmu, čo mám zaplatí HKN-ku, že teda môj syn na tréner, hej, mi povie, daj radšej mne peniaze, lebo už 4 mesiace som nedostal. Nedávaj, nechoď platiť do kancelárie peniaze, daj mne, lebo 4 mesiace nemám peniaze. A jednalo sa o 70 eur mesačne, alebo neviem, proste to je hrozné. To je strašné proste. Ale to je hrozné, to je úplne zlé. Dobre, teraz akože, lebo toto nie je problém. Lebo ja som rozčúlený z toho, ako to funguje, ja neviem, ako to má funguje. Nie je všeobecne proste, mňa len mrzí, že... Myslíte, že ma to okolo, mňa to nemrzí. Ale že sa, ja som mal tiež syna opriestný. Ja neviem, že sa poznám, že Mirom sa poznáme s vašim synom, ale... V tomto si nepomôžeme, my sme to... Ja len znova opakujem, áno, proste situácia je taká, to čo povedal mi pán kandidát, nech sa páči, keď sa nájdu iní, my darujeme svoje akcie, ja sa rád tu na hneď s niekým dohodnem, poďte to robiť, poďte to zájdeť, keď viete, to nie je o tom, že by nebola vôľa a že my si z toho žijeme, alebo čo, ani ja sa ani nežijem, takže proste je to a viete, mňa osobne vždycky najviac štvalo, lebo tí tréneri si poväčšine, to nie je, že profesionálny tréner robí ešte niečo iné, učí v školách, kde. Čo mu ostáva? Tak. Však má 100 eur mesačne. Ale tí chlapi, čo tam robia... Je to na hambu prakticky, nie? Prosím? Je to na hambu prakticky. No nech sa páči, áno, kde? A kto za to môže? Ja sa s jasným súhlasím. Ale akože ja, teda, ak dovolíte, sa za to nehambí, lebo okrem toho, že zabezpečujem, nosím tam peniaze, som si v živote nezobral jeden cen, ani jednu korunu, v živote. Čiže ja sa nemôžem za to hambiť. Ale ako, dobre, je to dobre povedať, aj že ste rozčúrali, že aj ja som, ale čo máme robiť? Ale čo máme my robiť? No, ako? Čo máme my robiť? My sme teda dali nie kvôli tomu, to je problém. Aby sa to riešil v rámci HKN, ale nech sa páči, ak je to GRM. Ja som tu Adam najdlhšie zrazu všetky, čo ste tu pri domov kryli. Teraz tu sa má jednať o niečom inom. Toto ste si mali vyjednať na tej spoločí HKN. Teraz niečo navrhli, že sa tu jedná o tých zamestnancov, čo sú partneri. Ja chodím po Slovensku už, ja neviem, som tu už 50 rokov, sa povedal, vyvolený. Ale všade, teraz nepovedem ani proti mestu, som tu teraz ako starý otec, ani proti klubu, ale všade je pravda, ako hovoria členia HKN, že všade sú platení ľudia, čo sú zamestnanci, mesta sú platení meste. To či idete do Popradu, čo ja neviem, ako je tu zmluva postavená, ja som sa to teraz nestaral. Ale mňa to tiež veľmi mrzí, keď vidíte tých zamestnancov, že nemajú peniaze, ten klub, fakt ako pán prezident, že tie peniaze sa teraz ťažko zaháňajú. Ja tiež som tréner, ale hovorím ako rodič, nie? Ja som ako tréner. Ja som profesionálny tréner, ja som jeden z tých, čo som fakt profi, z toho, keď ja žijem. Ale tu sa má jedna dneska o niečo iné. Vlastne zaujímavé o tom, či ste za to, aby tí zamestnanci boli platení mestom a nie klubom. Lebo fakt je tam, šesť zamestnancov si vyrátate len ten vzdy a teraz to zaťažuje ten klub a nie sú peniaze. Ja neútočím na mesto, že to nechci, neviem, aká je zmluva postavená. Ale či je to v Čechách, kde som bol, ja som dostal pokody, či je to niekde vonku, kde som bol, tak všade, keď to bolo mestské zariadenie, sa staralo o to mesto. Ja neviem, ako je postavená zmluva, či tí zamestnanci, o to sa tu jedná, že aby tí zamestnanci, a bude kľud na štadióne, lebo tí zamestnanci budú mať vina. Ale o tom my rozhodneme. Ale tak na to sa môžete podporiť. Ja, ide o to, či je bez ochotné zvolať zastupiteľstvo o navýšení, hej? Áno, ako to. Že ak je bez ochotné zvolať zastupiteľstvo. Ja som tu ako, lebo neuzáleží na tom, ja už syn už dohráva, ja som tréner a už mi začína vnúci a ja chcem, aby boli tu, aby neodchádzal. Aby tu bol hokej, to jede najpopulárnejší šport, to nemôže nikto povedať. Aj páni poslanci si uvedomia, že je to najpopulárnejší šport, tu je volenie. Je to fotbal, volejbal, všetko to živorí, hokej robí mestu, meno. Slovensko, vaše deti možno to robí v mestu. Ale treba naozaj objektívne informácie. Ja som... teda, akú informáciu vy máte, alebo do akej hĺbky viete. Odpustite mi to, skúsim od podlahy, ale naozaj asi základná informácia, neviem ako dostávate od HKM, ale taká. Mesto má uzavretú s hokejovým klubom mesta dve zmluve. Jedna zmluva o nájme zimného štadiónu, kde zimný štadión momentálne spravuje HKM, čiže má naň výdavky, ale všetky príjmy spojené so zimným štadiónom idú na účet HKM. Čiže hospodári s príjmami, ktoré má zo zimného štadióna. Druhá zmluva.
prípad, ktorý tu hovoríme, samozrejme pláti svojich zamestnancov, ktorí sa starajú o zverený majetok nájomnou zmluvou a z generovaných príjmov títo zamestnanci by mali byť vyplácaní. Mesto Zvolen má podpísanú druhú zmluvu s HKM, to je tá zmluva, ktorá dotuje a financuje mládežnícky hokej. Vo VZN-ku, všeobecne záväznom nariadení, ktoré rieši mládežnícky hokej alebo rieši všetky dotácie mesta Zvolen, je explicitne povedané, že mesto Zvolen nepodporuje a nikdy nepodporovalo mzdové náklady alebo personálne náklady na akýchkoľvek zamestnancov prijímateľov dotácií. Čiže aj v prípade, že by sme sa tu hypoteticky rozprávali o tom, že zvýšime HKM dotačnú čiastku, tak nemôže byť použitá na vyplácanie miest zamestnancov z iného štadióna. Hovoríme o dvoch rozdielných zmluvách. V súčasnosti to nie je možné a nie je tak rýchlo vyriešiteľné. Ešte k tomu, čo bolo povedané tým pánom zozadu, my sme obdržali aj písomné stanovisko HKM o, dá sa povedať, neschopnosti ďalej to financovať. Ten list išiel do komisie financií a majetku, išiel do komisie športovej a pokiaľ mám informácie, komisia ani jedna neodporúčila navýšenie dotácie. Ja som povedal svoju právomoc, akú mám, pokiaľ komisia neodporúčila, nemám prečo dodávať do mestskej rady a do mestského zastupiteľstva. Možno predsa len dosledním to, čo kolegyňa zadefinovala. Nachádzame sa teraz v období, kedy sú platné obidve zmluvy. To znamená, že v každom prípade, ak chceme hovoriť, ako pomôcť hokeju vo Zvolene, a ako zmeniť ten model a mechanizmus podpory mládežnického hokeja, tak na to teraz priestor a čas je, ale chcem vás požiadať, aby ste nečakali od dnešného stretnutia, že zajtra skutím prsta niekde, niekto zachráni tú situáciu. Podľa mňa máme spoločne problém. Máme HKMHS, máte ho tým pádom aj vy ako rodičia. A samozrejme aj mesto Zvolen. Mesto Zvolen nikdy počas tohto obdobia nedalo ruky od tohto problému bokom a preč. Hlásime sa k tomu, že je to problém, ktorý potrebujeme spoločne nejakým spôsobom vyriešiť a pre vás a aj pre zástupcov HKMAS prvý ten krok, ktorý mestské zastupiteľstvo urobilo, bol ten, že ako náhle prišli peniaze za predaj pozemkov pre VAV Invest, v tom momente cez zmenu rozpočtu bolo, alebo je pripravených 20 000 eur na to, aby pomohli hokeju dostať sa z tej situácie, v akej hokej je. Kolegyňa hovorila o tom, ako máme postavené všeobecné záväzné nariadenie z pohľadu osobných výdavkov, ktoré sú spojené s prevádzkovým režimom toho štadióna. To je fakt, ktorý je nespochybniteľný. My do konca roka musíme, ak teda nedojde k ich vypovedaniu, plniť zmluvy tak, ako sú nastavené. Ak by sme mali ísť cestou prebrať na seba prevádzku, alebo ak by mesto Zvolené malo ísť cestou prebrať prevádzkové náklady zimného štadióna, je to úplne iný model z pohľadu výšky výdavkov a môžem povedať, že žiaľ Bohu aj z pohľadu podpory mládežníckeho hokeja. Keď sme sledovali výdavky miest, ktoré idú týmto režimom, že teda prevádzku a chod zimného štadióna zabezpečuje mesto, budem hovoriť o Trenčine, aj keď je krajským mestom a má väčší počet obyvateľov a tým pádom aj väčší objem podielových daní, tak výdavky na prevádzku zimného štadióna sú v Trenčine zhruba na úrovni 550 000 eur ročne. Náš výdavok na podporu hokeja, keď to zrátam, tak v priemere je niekde na 460 000 eur za tie roky. Znamenalo by to, že mesto Zvolen by síce prebralo pod seba správu a prevádzku zimného štadióna, ale dostali by sme sa do tej polohy, že z rozpočtu mesta by bolo potrebné vyčleniť 550 000 eur len na prekrytie výdavkov na prevádzku zimného štadióna a podľa môjho názoru by sme sa dostali do problému, ktorý vás bytostne musí zaujímať a podľa mňa vás aj trápiť musí, a to je to, že by neboli zdroje na to, ako účelovo a cieľene podporiť mládežnícky hokej. Pretože nech sa pozeráte na plnenie dotačnej zmluvy akokoľvek, bola prijímaná a schvaľovaná v dobrej viere, že celý ten objem dotačných prostriedkov ide účelovo a cieľene na podporu mládežnického hokeja. A to, čo kolegyňa hovorila, ako je to rozbité, je to fakt nespochybniteľný. Zástupcovia HKMAS ako naši partneri nám musia predložiť
doklady, akým spôsobom boli dotácie použité a tie dotácie musia byť naozaj skontrolované a ináč sa tie peniaze neuvoľnia. Takže ak dnes očakávate, že proste sa to zajtra zmení tým, že preberieme na seba správu z iného štadióna, tak toto jednoducho nie je možné ani z pohľadu reálnosti krokov, ktoré by sme mali urobiť. Uznávam a rešpektujem, že máme spoločný problém. Predpokladám, že máme toľko zodpovednosti a odvahy, aby sme si pomenovali možno tie východiskové pozície a povedali si, akým spôsobom pôjdeme ďalej. Predpokladám, že zástupcovia HKM AS urobia všetko preto, aby ľadová plocha bola pripravená naozaj do tých dvoch týždňov. Zo strany mesta sú na to vytvorené podmienky, pretože my si plníme svoj záväzok voči dotačnej zmluve, peniaze z účtu mesta na účet HKNK odišli a predpokladám, že ak v priebehu tohto týždňa vyriešime aj tú zvýšenú dotáciu 20 000 eur, tak to pomôže zástupcom HKM AS na to, aby sprevádzkovali zimný štadión a zabezpečili jeho chod. Rodičovi, ktorý hovoril o tej výstroji, okrem energií, všetky ostatné výdavky, ktoré máte zadefinované v tej tabuľke, idú formou preplácania predložených faktúr a dokladov. Ja budem veľmi vďačná naozaj, aby dáte spätnú väzbu, pretože na tie papiere, na meno svojho dieťaťa, ktoré boli kúpené a odovzdané výstroje, sa podpisujú aj rodičia, ktorí máte zvolených v hokejových triedách. Takže to je požičaná, sa vráti. Áno, takže naozaj, ak dôjde v situácii, že niekto výstroj alebo nejakú vec, ktorá je uvedená v predložených materiáloch, nedostane, pre nás ako pre mesto je cena spätná väzba, že sa tak nestalo.